tomto dieli nemých pacientov nám pán doktor Slis povie, aké parazity denne ohrozujú našich psích miláčikov, a to nie len uprostred leta. Vysvetlí nám aj, ako sa im dá účinne vyhnúť, či ako proti ním bojovať. V rubrike o nemých hrdinoch si predstavíme špičkového vojenského psa, nemeckého ovčiaka Ronnyho, ktorý dokonca vyhľadával drogy aj na misii v Afganistane. Sme radi, že sledujete novú reláciu Nemí pacienti. Majitelia psov mi isto dajú za pravdu, že starať sa o zdravého psíka je radosť. Existuje ale mnoho nástrah, kvôli ktorým sa z našich domácich miláčikov môžu stať nemí pacienti. Poďme sa teda pozrieť na zákerné parazity, ktorým sa väčšinou darí v letných mesiacoch, mnohé však úradujú aj počas celého roka. V dnešnej hlavnej téme sa zameriame na parazity, ktoré sú najčastejšie, ktoré ohrozujú psíkov najviac, no ale aj tie, ktoré sú najnebezpečnejšie, ktoré ich trápia, a poradíme hlavne, ako na ne. Pán doktor, vy sa staráte o psíky, ktoré chodia na misie do Afganistanu, zároveň ich máte na starosti po návrate domov na Slovensko. Aké parazity najčastejšie ohrozujú psíkov, či už na Slovensku, alebo keď s nimi vycestujeme v rámci Európy, či do exotických krajín? Vždy si musíme uvedomiť, že poznáme dva typy parazitov alebo dve veľké skupiny, vonkajšie a vnútorné, a podľa toho, kde ideme, do ktorej krajiny, tak sa rozhodneme, ktoré tam prevažujú a ktorý prostriedok použijeme. Kvôli tomu, že sa mení prostredie a zvyšuje sa teplota, tak sa objavujú aj na Slovensku už parazity, ktoré boli bežné úplne v iných častiach, to znamená napríklad v Stredomorí, prípadne v týchto exotických krajinách. Parazity rozdeľujeme na vonkajšie a vnútorné. Tie vonkajšie parazity, ktoré vidíme, tak sú to hlavne kliešte a blchy, prípadne komáre. A čo sa týka vnútorných parazitov, sú to hlavne škrkavky a pásovnice a prípadne nejaké iné, to sú jednobunkové, ktoré nevidíme, proti ním takisto musíme zakročiť. Momentálne máme obdobie letných dovoleniek, mnohí z nás cestujú či už k moru alebo k jazerám práve so svojimi štvornohými miláčikmi. Skúsme teda divákom poradiť, ktorý z parazitov je najčastejší a ktorý ohrozuje našich psíkov. Ten najčastejší a najdôležitejší parazit je určite kliešť. Samozrejme, tých kliešťov máme niekoľko druhov a podľa toho, o ktorý druh sa jedná, tak roznáša aj konkrétne ochorenia. Proti nim sa bránime rôznymi prostriedkami. Vždy si treba uvedomiť, že všetky prostriedky sú stavané na všetky typy týchto parazitov, samozrejme aj kliešťov, takisto aj blchy a komáre. A podľa konkrétneho zvieratka a konkrétnej lokality sa rozhodneme, aký prostriedok vyberieme. Tak nám vymenujte, ktoré prípravky máme na výber proti kliešťom a ďalším vonkajším parazitom. Proti vonkajším parazitom používame tri základné formy. Je to spodomforma, ktorá sa dáva na kožu, potom je to forma obojka a potom je to forma tablety. Poďme sa teda venovať obojkom. Ako sa psíkový obojok má správne nastaviť, aby bol účinný, a akú dlhú dobu chráni psíka pred kliešťami a ostatnými parazitmi? Takže aplikácia obojku je vždy v zásade o tom, že je tam taká jednoduchá pomôcka, že na tieto dva prsty, aby ste dali medzi krk a medzi ten obojok, to znamená, to je tá správna forma. Tá účinnosť záleží od produktu, je to od 6 až do 8 mesiacov. Ten systém, ako funguje ten obojok, je tom, že keď sa pohybuje ten pes, tak sa pohybuje ten obojok a on je napustený chemikáliou a tá chemikália sa dostáva do mazového filmu a chráni potom tieto zviera. Sú obojky, ktoré vyslovene zapáchajú, ľudia cítia tú vôňu, a sú obojky, ktoré vôbec nezapáchajú a nerobia vôbec žiaden problém. Poďme na spot-on formu. Už ste spomínali, že je to možno nejaká tekutina, ktorá sa psíkovi kvapká na šiu. Ako dlho účinkuje? Vieme to aj sami aplikovať doma psíkovi? Áno, vo väčšine prípadov tú prvú aplikáciu vykoná veterinár, ukáže vám presne metodiku, ako sa to robí, nie je to nič zložité. S tým, že tá účinnosť je vo väčšine prípadov, je to 4 až 6 týždňov, niektoré až 3 mesiace. V zásade je to založené na tom, že ten mazový film sa pri psíkovi mení každých 28 dní. Predstavte si, ako keby ten psík mal na sebe brnenie a to brnenie každých 28 dní padlo a tým pádom to prestane fungovať. Spot-on forma je práve oproti obojkom nevýhodná v tom, že človek nad tým musí rozmýšľať. Je pravda, že tie obojky lepšie fungujú u psíkov, ktoré majú kratšiu srst, ale môžu fungovať aj pri dlhosrstých, ale je potrebné to vyskúšať. Ale spot-on forma funguje pri všetkých typoch psíkov.
Ešte nám ostali tabletky, ktoré sa podobajú možno tým ľudským, ale predsa sú tieto pilulky pre psov niečím výnimočné? Výnimočné sú tým, že je to úplne nová technológia, sú to nové látky, sú veľmi, veľmi výhodné proti parazitom. Majú jedinú nevýhodu, financie, a druhá nevýhoda je tá, že nemajú tzv. Repelentný účinok, to znamená, že neodpudzujú tie parazity. Lebo všetky tieto ostatné formy, ten psík ako keby smrdel tým parazitom a oni sa k nemu a priori nepribližujú. Ak by som tu vedel porovnať všetky tri formy, tak vám poviem, aká je výhoda alebo nevýhoda. Čo sa týka obojka, je problém s tým, ak je dlhá srsť a je to veľmi na dlhú dobu. To znamená, je to výhodné, ale bohužiaľ to nefunguje u všetkých psíkov. Spot-on formy sú veľmi nevýhodné v tom, že musíte nad tým rozmýšľať, že každý mesiac je potrebné aplikovať a pri tabletkách nemá repelentný účinok. Nie len ľudia, ale aj psíky sa radi kúpu v lete, tak neviem, či tam je nejaká možnosť ich ochrániť proti kliešťom a ostatným parazitom v prípade, že sa naozaj okúpu aj s obojkom, po prípade s tou aplikovanou spot-on formou. Všetky tieto prostriedky sa dostávajú do mazového filmu. Mazový film znamená to, že je to vo vode nerozpustné. Ale ako náhle použijete vec, ktorá aj rozpúšťa ten maz, to znamená použijete šampón, tým pádom sa znižuje tá účinnosť. Sú obojky, ktoré sú veľmi citlivé na to, že sú vo vode, to znamená obojky sa skladajú dole, ale sú obojky, ktoré nie je potrebné skladať a v podstate môžu byť stále na zvierate. Vhodný prípravok proti vonkajším parazitom vám poradí váš veterinár. Uši jeho psíkovi na mieru podľa váhy a povahy. Cenovo najvýhodnejší je obojok, ktorého účinnosť je 6 až 8 mesiacov a bude vás stáť od 25 do 35 eur. Druhé cenovo najvýhodnejšie sú tablety, ktoré ochránia psíka na 3 mesiace. Zaplatíte za ne 30 až 35 eur. Najviac zaplatíte za spot-on formy, ktorých účinnosť je 1 mesiac až 6 týždňov. Cena na toto obdobie je 10 eur. Po prepočítaní na mesiac je teda cenovo najvýhodnejší obojok, potom tablety a nakoniec spot-on forma. V druhej časti rozhovoru s pánom doktorom Slizom sa budeme venovať vnútorným parazitom, ktoré sú tie najčastejšie vnútorné parazity, ktoré ohrozujú našich psíkov. Takže vnútorné parazity sú tie, ktoré nevidíme, pretože sú vo vnútri. Rozdeľujú sa na jednobunkové a viacbunkové. Medzi tie jednobunkové patria Giardia a Isospora. A medzi tie viacbunkové patria hlavne škrkavky a pásovnice. Ak sa bavíme o jednobunkových, je tam iná terapia. Ak sa bavíme o viacbunkových, tak je tam zase iná terapia. Vždy tie lieky sú nastavené tak, aby to bolo pohodlné aj pre toho majiteľa, aj pre toho veterinára. Vždy to pôsobí proti celému spektru parazitov. Krkavka je najtypickejší parazit pre šteniatka. Ten sa vyskytuje pri všetkých kategóriách šteniatok do 1 roka. Krkavka má jednu veľmi zaujímavú vlastnosť, že ak je zvieratko infikované škrkavkou, tak jedna malá časť tých malých lariev sa dostane do svalu a vytvorí tam takú malú cystu. A tá cysta reaguje na hormonálne zmeny a pri sučkách, ktoré sú gravidné, tak oni v určitom čase sa otvoria a dostanú sa priamo do šteniatok. To znamená, tie šteniatka sa rodia už začervené. Rovnako sa dostávajú do mliečnej žľazy a rovnako aj takto dostávajú. To znamená, oni sa rodia začervené a ešte aj mliekom to dostávajú začervené. Ako škrkavka v organizme psa funguje? Ako sa tam udržiava a prečo je vlastne nebezpečná? Nebezpečná je preto, pretože škrkavka pre svoj vývoj, ako sa dostane do tela, lebo dostane sa vo forme vajíčka, s tým, že ten psík to spapá, dostane sa do čreva, z toho vajíčka sa vykľuje malá larvička, ktorá cestuje cez črevo do krvi, do pečene, cez pečeň do pľúc, tam sa vykašle a ide naspäť, až vtedy dosiahne to štádium, kedy je infekčné a vlastne vytvára vajíčka znova a šíri sa ďalej do prostredia. Práve preto, že tie vajíčka sú všade v tých výkaloch a sú veľmi stabilné, tak sú všade v okolí a práve preto psíkovia, ktorí sú napríklad na sídliskách, sú oveľa viac ohrození tými škrkavkami ako napríklad psíci, ktorí sú vyslovene na dvore. Čo máme robiť preto, aby sme tú škrkavku z tela psa odstránili? Na trhu poznáme tri základné formy proti škrkavke. Sú to forma tabletky, buď spodom forma alebo pasta. Napriek tomu sa opýtam, keď máme v domácnosti malé dieťa, ktoré ešte predsa nemá vybudovanú 100% imunitu, je tam dôležité nejaké častejšie očervovanie psíkov? Toto je veľmi dôležité, pretože tá možnosť, že vaše dieťa môže sa infikovať touto škrkavkou, že sa to vajíčko dostane do toho organizmu, ale práve preto, že
je to človek, tak ten parazit sa snaží migrovať, ale je v cudzom organizme a správa sa úplne atypicky a môže sa dostať až do mozgu alebo do oka. A tým pádom vzniká obrovský problém. Ako často teda treba očerovať psíka, ak máme v domácnosti malé dieťa? Ten normálny interval je každé 3 mesiace, ale ak máme vyslovene malé deti, tak je tam sa odporúča každý mesiac. Druhým z najčastejších vnútorných parazitov je pásovnica. Čím je nebezpečná pre psíka a ako môžeme našich štvornohých miláčikov pred ňou ochrániť? Pásovnica je veľmi špecifický parazit, ktorý je postavený na tom, že vždy musí byť jeho konečný hostiteľ ten, ktorý niečo požiera. To znamená vo väčšine prípadov vždy medzihostiteľ a definitívny hostiteľ. Medzihostiteľ vždy je napríklad bylinožravec, prípadne nejaký slimák a ten sa zožerie a zožerie ho nejaké zviera, ktoré napríklad žerie meso, alebo je to všežravec a tým pádom sa infikuje a v ňom sa zase vyvinie tá pásovnica. Práve preto sú tí koneční hostitelia tí psi, pretože psi požierajú väčšinou meso. Proti pásovnici sa zase chránime týmito základnými formami. Vždy je tam jedna účinná látka, ktorá je špeciálne na pásovnice, ktorá je úplne iná ako napríklad na škrkavky. A pásovnica strebáva všetky živiny svojim celým povrchom svojho tela a za to vo väčšine prípadov sú to veľmi dlhé parazity. Niektoré majú aj niekoľko metrov. Opäť človek, ktorý vlastní psíka, bude mať asi záujem zistiť, či je pásovnicou ohrozený aj on? Tie pásovnice, ktoré sa bežne vyskytujú u našej populácie psíkov, neohrozujú človeka priamo, pretože tá pásovnica potrebuje na svoj vývoj tzv. Medzihostiteľa. A ten medzihostiteľ je vo väčšine prípadov, je to blcha. Spomenuli sme najčastejšie vnútorné parazity škrkavku a pásovnicu. Čo psík cíti v prípade, že má týchto parazitov? Vieme my podľa toho, či má nejaké krče, bolesti, zistiť, že má vnútorný parazit? Čo sa týka vnútorných parazitov, tie prejavy sú v zásade úplne rovnaké. To znamená, vo väčšine prípadov je to veľké brúško, niekedy veľa stolice, veľa plynov a niekedy tam môže byť až bolesti brúška. To znamená až nechutenstvo. Pri škrkavke určite treba spomenúť to, že pri obrovskom množstve škrkaviek v brúšku oni vytvárajú nervový toxín, ktorý sa volá askarín a dokáže to šteniatko až zabiť. Práve preto je to očerovanie veľmi dôležité. Aké prípravky existujú na trhu na boj, účinný boj proti vnútorným parazitom? Takže tie základné formy sú tri. Je to pasta, tabletka alebo spodom forma. Ja by som to vysvetlil na základe príkladu, ako je to od začiatku, keď sa šteniatko narodí. Keď sa šteniatko narodí, tak sa začína očerovať v 2 týždňoch. Tam sa vždy používa pasta, pretože je veľmi jemná a ľahko aplikovateľná. Pretože ak by sa použila tableta, tak to zvieratko preženie. To znamená, pasta sa používa do toho 6. až 8. týždňa. Od 8. týždňa sa začína používať tableta. A čo sa týka spodon formy, tá sa môže používať najskôr po 3 mesiacoch života. Spot-on forma, ktorú sme momentálne spomenuli ako účinný prostriedok na boj proti vonkajším a vnútorným parazitom, má rovnakú aplikáciu, teda v oboch prípadoch na zátylok? Samozrejme, áno, na zátylok. To miesto je práve preto vybrané, aby sa ten pes čo najťažšie k tomu dostal. Aby si to jednoducho nezlízal. Aby tieto formy boli účinné, treba ich určite aj správne aplikovať, tak poraďme divákom. Ja som sama malá psíka, ktorý veľmi nerad prehltal tabletky, do čoho ich schovať, aby s tým nemal problém, aby ich bez problémov skonzumoval. Takže pri paste vo väčšine prípadov to nie je problém, aj množstvo pasty sa väčšinou dáva troška väčšie, pretože niečo zhltne, niečo sa nepodarí a tým pádom vždy to šteniatko to dostane. Pri tabletke je úplne optimálne to dávať do nejakého pamlsku, to znamená najlepšie možno syrokrém, prípadne nejaké mäsko alebo salámka. A pri spodom forme to je práve forma, ktorá je vyvinutá pre tieto zvieratá, lebo sú zvieratá, ktoré, alebo psíky, ktoré keď všetky tieto grify použijete, aj tak to nefunguje a práve preto boli vymyslené tieto spodom formy, ktoré nejdú cez ústa, ale idú cez kožu. Na vnútorné parazity sú účinné tablety, pasta a spot-on formy. Veterinár odporúča pre šteniatka používať pastu alebo tabletku. Pre dospelé psíky tabletku alebo spot-on formu. Tabletky aj pasta stoja okolo 2 eur, spot-on forma okolo 10. Dôležité je, že účinnosť všetkých foriem na liečbu vnútorných parazitov je momentálna. Zabijú všetky parazity v organizme a priemerný interval na odčervovanie sú 3 mesiace. Vždy treba dezinfikovať aj domáce prostredie. Dôležité upozornenie.
Nie všetky voľnopredajné preparáty sú dostatočne účinné, preto je lepšie obrátiť sa na svojho veterinára. Chceli by ste vedieť, ako sa z obyčajného psa môže stať vynikajúci služobný či policajný pes, ktorý dokáže vyňuchať drogy? Nie len na to vám odpovieme v nasledujúcej rubrike prostredníctvom príbehu Ronyho alias Goga. Tento psík sa volá Rony, ja ho volám familiárne Gogo. To meno vybral takedy dávno môj syn preňho. Má 7 rokov, výnimočný je tým, že je to proste Gogo. Je to môj pes, je to môj služobný pes na vyhľadávanie psychotropných a omamných látok, teda drog. Absolvovali sme spolu misiu, ktorú zvládol na výbornú a už tým, aký je, tak preto je pre mňa výnimočný. Keď z nemeckého ovčiaka má byť dobrý služobný pes, tak musí absolvovať dobrú a kvalitnú socializáciu v mladom veku. Musí si zažiť, čo je vlastne život, musí poznať ľudí, musí poznať autá, mesta, všetok ten život, ktorý prináša v podstate jeho neskoršia služba. No a neskôr po tej výchove prichádza taký prípravný výcvik a samozrejme neskôr výcvik. Samotný výcvik sa začína u služobných psov zhruba vo veku 14 mesiacov, nastúpia do základného kurzu. Ten výcvik sa skladá z v podstate troch častí. Jedna časť je výcvik v poslušnosti, v ovládateľnosti toho psa, čo je veľmi dôležité. U psov na vyhľadávanie látok, či sú to už drogy alebo výbušniny, tá druhá časť je o samotnom vyhľadávaní a značení tých látok. A tretia časť, taká v podstate nosná, ktorá prebieha kontinuálne v priebehu celého toho výcviku, je to, aby ten pes vedel chodiť po rôznych povrchoch, rôznych výškach, aby sa nebal jám, aby vedel vyskočiť na vysoké predmety, napríklad na nábytok a tak ďalej. Tento psík sa zúčastnil jednej misie, misie ISAF v Afganistane v roku 2013 a 14, bez pár dní, 8 mesiacov, čo je pomerne náročný čas. Vzhľadom na vysoké teplá a veľké množstvo úloh, ktoré tam plnil. V podstate sme s tým psom pracovali niekoľko hodín denne, od 10 do 16, samozrejme nevydrží pes robiť 10 hodín v kuse. Sú mu poskytnuté nejaké prestávky v práci a v podstate plní všetky možné úlohy, od prehľadávania osobných aut cez nákladné autá, batožinu na letisku a ubytovacie priestory. Rony počas misie ISAF mal niekoľko záchytov drog. Možno sa to zdá, že v Afganistane to nie je problém, nie je tá situácia až taká. Takže samozrejme, pokiaľ pes tam niečo nájde, tak je veľmi vážený. Takisto aj Rony, Gogo. Spolu sme dostali ocenenie ako prví slovenskí vojaci v misii ISAF, tzv. Hero of the Day, ktorý vlastne udeľuje veliteľ veliteľstva Juh pre Afganistan, čo ja osobne si veľmi cením a je to aj veľké ocenenie jeho práce. Neviem, či dokáže vnímať ocenenie, ale určite dokáže vnímať moje psychické rozpoloženie a pravdepodobne, pokiaľ ja sa cítim byť spokojný, tak on to cíti a vtedy je spokojný aj on. Našťastie Rony vo svojich 7 rôčkoch je ešte dostatočne čulý, zdravý a aktívny, práca ho baví. Samozrejme, v tých 7 rokoch už je zvýšená tá pozornosť zo strany toho veterinára. Predsa len ten organizmus je v tej službe preťažovaný. Našťastie Gogo je na tom zatiaľ dobre. V prípade, že začnem hľadať nasledovníka na miesto Ronyho, ten psík musí byť absolútne sociálny, musí byť veľmi dobrý aporter, to znamená, že musí mať výraznú chuť a záujem o hru s nejakou hračkou. A ja mám také súkromné kritérium na psov na vyhľadávanie drog, že nesmie byť príliš veľký. To je logicky z toho dôvodu, že potom keď hľadá niekde v aute alebo v zúžených priestoroch, tak potom sa tam nemôže ten veľký pes otočiť. Aj Gogo je taký trošku menšieho vzrastu, ale mne to veľmi vyhovuje, pretože tým pádom mi vlastne spraví všetko, čo potrebujem. Verím, že vás obsah dnešnej relácie zaujal. V nasledujúcich dieloch sa dozviete, ako sa správne starať o šteniatka, čo je to ideálna výživa a poradíme vám aj viac o výcviku psov. Pridáme tiež medailónik o výnimočnom psovi. My spiele sa na vás tešíme. Dovidenia.